Najprv otvorte WhatsApp a vyberte chat, ktorý chcete skryť. Klepnete na 3 bodky v pravom hornom rohu a potom na možnosť uzamknúť chat a pokračovať. Teraz vás aplikácia požiada o odtlačok prsta, Face ID alebo kód vášho telefónu. Teraz môžete vidieť, že tento chat je uzamknutý. Ak chcete teraz skryť sekciu uzamknutých chatov, pretože ľudia môžu vidieť, že máte skryté chaty, klepnite na uzamknuté chaty, otvorte ich pomocou svojho kódu a potom musíme klepnúť vpravo hore a otvoriť nastavenia uzamknutia chatu. Teraz musíte povoliť možnosť skryť uzamknuté chaty a vytvoríme si tajný kód. Môžete napísať čokoľvek, čo si zapamätáte a dokonca môžete použiť aj emoji. Teraz by ste to mali potvrdiť opätovným zadaním. Teraz, aby ste našli svoj uzamknutý chat, keďže nemáme sekciu uzamknutého chatu, musíte klepnúť na hornú časť sekcie vyhľadávania a do vyhľadávacieho panela zadať tajný kód, ktorý sme predtým vytvorili. A je to tu. Vidíme, že sme v sekcii uzamknutého chatu. Teraz, ak chcete odstrániť uzamknuté chaty, musíte prejsť do nastavení uzamknutia chatu. Jednoducho vypnúť možnosť skryť uzamknuté chaty a stlačiť pokračovať. Teraz klepnite na tajný kód a dole ho môžete vypnúť. Stlačte pokračovať a teraz opustite tieto nastavenia. Vyberte šaty alebo chat, ktorý chcete odstrániť, klepnite vpravo hore a stlačte odomknúť chat. Môžete to potvrdiť svojim prístupovým kódom. A to je všetko. Uzamknuté chaty sme odstránili